Pán Boh a Savarén nad nami držia ochrannú ruku a opäť bude tento ročník jedného z najväčších gastrofestov v Strednej Európe jedinečný a výnimočný a úžasný, zábavný. Sice mnohí budú mať spomienky, teda zážitky úžasné a spomienky matné na ten festival, ako tak býva tomu každý rok, ale viem, že drvivá väčšina si z toho odniesie a bude sa tešiť na ďalší a ďalší a ďalší rok. Tento rok máme nový slogán a je to Gastrofestival, je megapiknik na zjedenie, príď a ochutnaj. Ako by si pozval ľudí, ktorí tam ešte neboli, alebo čo by si odkázal družstvám, ktoré sa tam chystajú aj tento rok. Niektoré už poznáš aj osobne za tie roky. A čo na ten slogán je veľmi výstižný, naozaj je to na zjedenie, je to festival na zjedenie, lebo tých festivalov letných je, minule aj dávali také číslo 260 alebo 270 festivalov na celom Slovensku a všetko je to o nejakej muzike, o nejakom štýle, ale jeden jediný je len Gastrofest v Komoči. Takže naozaj je na zjedenie, ale nie je to len o tom jedle, ale je to o gurmetstve. Každý si tam nájde to svoje, dokonca aj vegetariáni si tam nájdu svoje. Je to naozaj o širokej palete, o pestrej palete jedál, vôní, chutí, ale hlavne je to o priateľstve, o kamarátstve. Príďte všetci, ktorí ste tam ešte neboli, budete tam chodiť pravidelne každý rok a tí, ktorí tam čo len raz boli, tak vám už nemusím hovoriť, o čom to je. Každopádne sa tam uvidíme.